Preto opášte si bedrá svojej mysle a súc triezvy, dokonale sa nadejte na nesenú vám milosť, ktorá vám bude daná, keď sa zjaví Ježiš Kristus. To je centrálny verš nášho dnešného zamyslenia. Týmto vás aj pozdravujem, sestry a bratia, a pozývam k piesni spoločnej, ktorou začneme našu pobožnosť. Číslo 290. Staneme k modlitbe. A tak pred tebou, svätý náš Otče, radi stojíme v tejto našej modlitevni so srdcom otvoreným a vďačným. Už tá prvá pieseň nás oslovila a upozornila, prečo sme prišli sem dnes a prečo radi chodíme a neupúšťame toto miesto. A je to viac ako len náš zvyk alebo ľudská ochota. Prídeme radi preto, lebo nás ty formuješ svojim slovom a pripravuješ pre život, ktorý je hodný toho mena Kristovec, kresťan. Tak i dnes, keď si budeme pripomínať tvoju obeť za nás, nás utíš, upokoj v srdciach a priprav, aby aj táto slávnosť prebehla veľmi osobne u každého jedného a v spoločenstve tých, ktorých pripravuješ pre svoj príchod, pre ten deň, ktorý bude skutočne zázrakom pre každého jedného z nás, aby sme na tento deň mysleli a očakávali ho s radosťou a tvojou nádejou. Tak sa prihovárame i za našich bratov a sestry v nemoci, na lôžku, alebo ktorí sú mimo odcestovaní. Ďakujeme za jednotu ducha a zväzok pokoja. Amen. Nebudem opakovať text, ktorý som čítal už, ale chcem na začiatok povedať, že to budú dva body, ktoré si z tohto textu 1. epištoly Petra, 1. kapitoly 13. a 16. verša. A predsa ho prečítam, prečítame slovo. Preto opášte si bedrá svojej mysle a sú striezvy, dokonale sa nadejte na nesenú vám milosť, ktorá vám bude daná, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Ako poslušné deti, neprispôsobňujte sa drevnejším v svojej nevedomosti žiadostiam, ale podľa toho svätého, ktorý vás povolal, aj sami buďte svätí v každom obcovaní.
pretože je napísané, buďte svätí, lebo ja som svätý. Takže dve veci, mysel a svätosť. Naša mysel a o našu svätosť má záujem náš Pán a možná prekvapení zistíme, že aj tento svet, aj keď nami pohrdá a zľahčuje postavenie cirkvi, ale potrebuje sa naučiť myslieť, potrebujú to aj ľudia vonku a očistiť svoj život od všelakého balastu tejto zeme. To je vlastne posvetenie, svetosť. Takže to prvé, mysel, myšlienky človeka. Pre našu dušu sú myšlienky buď blahom, naše myšlienky blahom, alebo trápením. A takže otázka, taká opodstatnená teraz a na mieste, čím zamestnávame svoju mysel? Aký pokrm jej pripravujeme a ponúkneme tej našej duši? Sú to hodnoty plodné a tvorivé myšlienky zhora? A keď sú, máme potom silu vykročiť povzbudený s nadšením do nového dňa, aby sme ochotne a radostne konali dobro? Alebo cítime svoju dušu niečím iným, je utrápená, znechutená, traumatizujeme ju a vyraďujeme z toho aktívneho života podľa Evanjelia. Niekedy máme taký svojský pohľad na myšlienky a na našu mysel, a to každý jeden z nás. To je súkromná vec. Moje myšlienky sú mojou súkromnou vecou. Vo veľkej osobnej slobode si môžem ja a každý z nás myslieť predsa, čo chcem. Nikoho to ani nemusí zaujímať, čím sa ja v mysli zaoberám. Pán nášho života, Pán Ježiš, ale posudzuje náš vzťah k myšlienkám úplne ináč, oveľa zodpovednejšie. A preto nás oslovuje a vlastne poučí dnes, opášte bedrá svojej mysle. To znamená, nastavte, a máte túto schopnosť, nastaviť svojmu mysleniu správny smer. Robte výber. Nezaoberajte sa každým haraburdím, ktoré vám je podhodené. Nie každá myšlienka je dobrá pre našu dušu. Tak buďme bdelí, lebo, a poznáme to zase všetci, bývame z nenazdajky prepadnutí rôznymi podvrhmi. A tie potom trápia a otravujú to najosobnejšie v nás. Takže opášte bedrá svojej mysle je veľmi dobrá správa. A treba ju počuť, vnímať a zopakovať si ju denne. Lebo poviem opäť, myšlienky bývajú niekedy neúprosné. A zvlášť my starší, keď sa v noci zobudíme a začnú sa napaľovať jedno na druhú, neúprosné. Ale niekedy nás prekvapia a cítime sa pod ich tlakom úplne bezradní. Neželali sme si tie myšlienky, ale naraz sú tu a dobiedzajú a domáhajú sa, aby boli prijaté a vyžadujú súhlas každého jedného z nás osobne.
Možno niekedy sú to myšlienky, ktoré sú celkom príjemné a vyvolávajú v nás aj príjemné pocity, uspokojenie, určité zadosť, učinenie, ale o obsah ide. Ich obsah a dopad na náš život môže byť zhubný. Tieto myšlienky pôsobia diverzne, proti pravde, proti slovu o živote. Ich zámerom nie je naozaj nič iné, ako pokúšať a zvádzať hriechu. A Pán týmto upozornením z epištoly Petrovej 13. verša 1. kapitoly sleduje naše blaho. A zopakujem, je to veľmi dobrá rada, keď nám povie, opášte bedrá svojej mysle. A my sme už o opasku pravdy počuli od apoštola Pavla v liste Efežanom, keď hovorí o duchovnej výzbroji, tak povie tiež, stojte teda a bedrá si opášte pravdou. A teraz preskúšam seba aj nás, ako znie jedna z pravd Evanjelia. Určite poznáme, buďte milosrdní, ako je váš otec milosrdný. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. A teraz chvíľu postojme. Postojte spolu so mnou chvíľu a skúmajme, koľko posudkov a súdov dokáže ukryť jedna jediná ľudská mysel. Naša mysel. Moja mysel. Zvonku to nikto z vás nerozpozná, čo mojou myslou hýbe, ale bratské spolužitie medzi ľuďmi končí. Ak obídeme tento verš, buďte milosrdní a nesúďte. Takže odpoveď na otázku, prečo máme opásať bedrá svojej mysle, by vzťahom na túto radu Božieho slova mohlo byť, lebo cieľom života cirkvi, spoločenstva zboru je žiť pekné a príťažlivé vzťahy. Zvonku bola kedy dávno na začiatku, pozrite, ako sa milujú. Čo prichádza, aký signál o nás prichádza zvonku dnes. Ak myšlienky neopášime pravdou Evanjelia, budeme tápať, kulhať, spomalujeme a brzdíme Boží proces obnovy s nami. V spojení s myslou na inom mieste Božie slovo nám radí, na to myslite, čo je hore, ak ste vstali s Kristom k životu. Tak hľadajte veci, ktoré sú hore. Tajomstvo je v určitom zmysle, ale hľadať sa to dá, aj nachádzať sa to dá. Hľadajte, ktoré sú hore, kde sedí Kristus po pravici Boha, lebo ste zomreli a náš život je skrytý s Kristom v Bohu. A keď sa zjaví Kristus náš život. A teraz my starší, a možno aj vy niektorí mladší, lebo pred opravou tej modlitebne na čelnej stene nad pódium vysel podlhovastý sklenený obraz na čiernom podklade zlatými písmenami verš Kristus život náš. Naši predchodcovia vlastne hneď pri vstupe do modlitebne mali celý čas na očiach, kto má byť obsahom ich života. Ale nie je to ľahká ani hravá vec urobiť Krista svojim životom. Lebo sme denne ovplyvňovaní myslením tejto zeme a bežnou realitou a pravidlami, ktoré musíme tiež dodržiavať. A
a žijeme s nimi, v nich. Takže my nerobme sa lepšími. Nepotrebujeme sa robiť lepšími, popierať túto realitu zeme, zemského, popierať tie pravidlá bežného dňa. Neskrývajme svoju väzbu so zemou, spätosť. A nezatajme si, že aj my máme telesné prejavy a sen tam aj povrchné, telesné zmýšľanie. Dvojaký život, to sa tlačí aj do cirkvi. Na vonok, inak, a v súkromí inak. A myšlienky sú naozaj tým najsúkromnejším prejavom. A preto hádam tento dôraz Boží na opásanie našej mysle má význam. A je to vždy aktuálna výzva a stálá výzva. Už a v tej hĺbke bytosti zostať pravdivý a čestný. Daj môj, ja nejde len o nejakú duchoplnosť či hygienu myšlienok, pretože, a to je ten podbod k tomuto prvému, my vlastne svojou mysľou, myšlienkami sa pripravujeme na jeden z najvýznamnejších dní nášho života zemského. To bude jeden z najvýznamnejších dní, lebo sa stretneme s Pánom, tvárou v tvár. A tu je rozvinutie toho verša, kde upozorňuje o našu myseľ, povie, buďte dokonale triezvi. To je iný preklad ako Roháček. Roháček hovorí, súd striezvy, dokonale sa nadejte. A iný preklad hovorí, dokonale triezvi buďte a dúfajte v milosť, ktorá vám bude daná pri zjavení Ježiša Krista. Drahí moji, zjavenie Ježiša Krista, keď ho uvidíme tvárou v tvár, to je vlastne ten deň, keď skončí naša zemská púť. Ale život nekončí, život nepochová hrob, život pokračuje. A Pán nám hovorí, že Boh nás stvoril s večnosťou v našom srdci. Život je večný. A Božie myšlienky s nami sú o večnosti. Preto opášte si bedra svojej mysle a dokonale triezvi sa nadejte na nesenú vám milosť. Tak len krátko, cvičme, precvičujme sa. To najpodstatnejšie dejstvo alebo vyvrcholenie života čakáme, príde. A keď vravím, cvičme a precvičujme sa mysli, a čím sa zamestnáva mysel, nemyslíme len na márnosť. Múdry Šalamón upresňuje, všetko, čo je na zemi, je preznamenané hodnotami márnosť. Ale teraz, to však nemusí znamenať, že keď si postavíme úsporný dom, tepelne povedzme, energeticky úsporný, že dom je márnosť. Alebo auto, ktoré nás pohodlne odvezie do práce, že je márnosť. Alebo peniaze, ktoré sme si zarobili statočnou, dobrou prácou, tiež nie sú márnosťou. Nie sú. Ale v jeden deň sa všetky tieto, ale aj ďalšie veci tohto zemského stanú márnosťou. Takže opášte bedrá svojej mysle, to má aj takýto hlboký význam. Prehodnocujte tu a teraz. Svojím spôsobom je to nadľudský výkon a my nemáme na to prehodnotenie
sami zo seba ani múdrosť, niekedy ani chuť a život je v niečom inom často, ale kresťan prehodnocuje. A nie je to nadľudský výkon v tom zmysle, že by tí, ktorí majú dar viery, ktorí sú vedení duchom, nemohli začať už tu a teraz rozlišovať, triediť veci a hodnoty. A viera Pána Ježiša Krista nám naozaj pripravuje, naše oči otvára k tomu zázraku, ktorý pripravuje pre náš Pán. A tu platí to biblické, ktoré sa ťahne celou Bibliou, aj keď ja to teraz poviem z proroka Izaiáša 55. kapitoly, ale poznáme ten verš. Moje myšlienky nie sú vašimi myšlienkami. Čo to naznačuje mne a každému jednému z nás, človekovi? Čo to naznačuje nám, ľuďom? Neprislúcha nám tvrdosť a tuposť neomylnosti. Nebuďme, nerobme sa neomylnými. V delosti a citlivosti ducha hľadajme odlišnosti, rozdiely medzi naším a Božím myslením. A nech sa to stane ako žalmistu, takým trvaloplatným. Hľadám ťa hneď, ako sa prebudím za svitania. Alebo iný žalm, celým svojim srdcom ťa hľadám. A odpoveď zase v ďalšom žalme, ktorý takto hľadáte Boha, robíte dobre pre svoju dušu. Ožije vaše srdce a vaša duša. Ešte spomeňme to dokonalé triezvy úsudok o tom dni je, ako to tam bolo. Aby ste dúfali v milosť, ktorá vám bude daná pri zjavení Ježiša Krista. Plurál, množné číslo, tu naznačuje, že sme oslovení spoločne, všetci. A triezvy v tomto prípade by mohlo znamenať, poďme spolu dúfať v danú milosť pri zjavení. To znamená, podopierajme sa, posmelujme malomyselných, ujímajme sa slabých a zostaňme zhovievaví ku všetkým. A veľmi krátko o svetosti, buďte svätí, lebo ja som svätý. Toto poznáme na spameť, to je dobré, dobré si to aj opakovať, ale niekedy máme pri naplňaní tejto výzvy zmiešané pocity, lebo sa nám vpletá do toho naša prirodzenosť. Ľudská prirodzenosť, náš naturel je taký, ako by v niektorých situáciách bol priamo nastavený proti svetosti. Poviem tu jeden alebo dva príklady. Ku svetosti sa vzťahuje Jakubova výzva, to rešpektujeme, uznáme všetci, a tá výzva Jakuba znie, teda vyznávajte si jeden druhému hriechy a modlite sa druh za druha. Ale telo človeka, ľudská prirodzenosť ako si ľahko vážne tlačí a nahovára a prehovára a povie, nie je tak, nie je tak. Ukáž sa, že si lepší. Dokáž to iným všetkým, že si lepší. Ba aj poďakuj, ako ten muž v evanjeliu, poďakuj, že nie si taký, ako tam ten a že nemáš jeho problémy a jeho trápenie. Tak cítime, že tá telesnosť to nie je ilúzia. To telo naše nie je ilúziou pri nikom z nás. Ono
aj keď zomrelo s Kristom, a teraz budeme pri Večeri Pánovej to potvrdzovať. Áno, Pane, chceme, aby zomieralo s Tebou toto naše telo, ale je tu. A druhú vec spomeniem, je to iná výzva Evanjelia, dávajte a bude vám dané. Lenže, drahí moji, dávať zo svojich hmotných pôžitkov nebolo prirodzenému človeku nikdy ľahké. Nemusím zdôrazňovať, že oveľa ľahšie je, to harmonizuje nejak s našou prirodzenosťou, dostávať, brať. To je normálne, to je prirodzené. Lenže slovo Evanjelia je o viere a o dôvere. Dávajte a dôverujte. Dávajte a bude vám dané. Drahí moji, ale v zlepšujúcej ekonomike aj v našom štáte a čím viac máme a budeme mať, tým viac, to je nejaká logika prirodzeného života, sa na túto hmotu viažeme. A bude nám dávanie ťažšie. A oprem to o evanjelový príbeh chudobnej ženy, ktorá dala všetko. A evanjelium nám ale nezostáva dlžné vysvetlenie a tu treba nastaviť budíček, alarm. A zobudiť sa každý jeden z nás, aby sme počuli a rozumeli. Koreňom všetkého zlého je milovať peniaze. Tento koreň zla je nám dnes bližší, ako si myslíme. Peniaze majú na človeka v určitej polohe života na každého až zotročujúci vplyv. Lenže evanjelium sa nezmenilo, aj v dnešnom náročnom vzťahu k hmotným veciam pre kresťanov platí, dávajte a bude vám dané. A počúvajme teraz, mieru dobrú, natlačenú a vrchom nasypanú vám dajú do lona. Lukáš 6:18. Takže dôležité lekcie evanjelia. Poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí a pri výzve k svetosti ide skutočne o oslobodzujúcu a oslobodzujúcu moc pravdy. Odovzdať sa v dôvere pod oslobodzujúcu moc slova je dodnes kľúčom viery pre každého z nás. Cvičme sa v poslušnosti Božieho slova. A dnes ráno, kto z vás čítal každodenný chlieb, tým uzavriem a pristúpime k pamiatke slávenia Večere Pánovej. Apoštol Pavel nikdy nezabudol na podstatu toho, čo chcel od neho Boh. V jadre jeho vzťahu s Bohom bol zámer a nadšenie pre Boha. Pri filozofovaní v Aténach, alebo keď stroskotal v Stredozemnom mori, alebo keď bol zatknutý rímskym vojakom, vždy mal na mysli svoje povolanie, aby poznal jeho moc, veľké je, Pánovu moc, moc jeho zmrtvých stania i účasť na jeho utrpeniach, aby ho spoznával. A počas pobytu vo väzení napísal list do Filip, citujem, bratia, ja si nenamýšľam, že by som už získal,
ale jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a usilujem sa o to, čo je predo mnou. Bežím k cieľu. Za nebeskou cenou. Totiž za Božím povolaním v Kristu Ježišovi. Neprestajne, napriek okolnostiam sa máme usilovať o to, čo bolo pred tým povolanie stať sa Božím učeníkom. Máme stále na pamäti podstatu a jadro toho, čo u nás Boh povoláva a čo chce, aby sme robili ako nasledovníci Pána Ježiša Krista. Skloníme svoje hlavy k modlitbe. Drahý Pane Ježiši, ďakujeme za účasť, dokonca priamu a osobnú účasť na evanjeliu. Skrze Tvoj kríž, skrze milosť, ktorá sa nás z kríža dotkla a bohato, nadmieru je plnosť Tvojej milosti v našom živote úžasná a bude aj pri konci, pri stretnutí s Tebou. Nauč nás myslieť na cieľ nášho života. Zabúdať na to, čo je za nami, ale pozerať sa dopredu. A orientovať sa v Tvojom slove môžeme a chceme. Aj keď sme sa viackrát už potkli a svoje predsavzatia vzťahom na Tvoje slovo sme nedodržali, zlomili. Pane, prosíme aj teraz, pri Tvojom stole, odpusť nám a nauč nás vyznávať, priznávať, vzdávať sa svojej neomylnosti a opierať sa vždy novým spôsobom o tie zaručené pravdy evanjelia, ku ktorým si nás vykúpil a povolal. A tak i v tejto chvíli utíšenia pri Tvojom slove otváraj naše srdcia pre pravdu, ktorú nám chceš zjaviť teraz, v tejto chvíli, každému osobne. Amen. Tvoja moc ma zmeniť môže. 163. Dnes sme trošku premenili tú réžiu, odpuste, že oznámy zaznejú teraz.
Dostali sme júnový rozsievač, je na poslednej lavici, zoberte si ho. Zbor pozdravuje brat kazateľ Timotej Hannes. Včera sa krátko u mňa zastavil a sú s nami hostia naši letní. Dneska pribudol Jurko a zácni naši drahí manželia, mladí Matúš a tvoje krstné meno, neviem. Vítame vás. Obidvaja študujete v Norsku? Alebo len Matúš? Matúš. Takže vítame a Matúš aj so svojou manželkou nám ešte zaspievajú po oznamoch pieseň. Ďalší oznam. Budúcu nedelu, to znamená 5 a 7, 12. bude krátka zborová hodina. Nie sú to tie zborové hodiny, na ktoré sme zvykli a možno, že ani nebude diskúzia, ale ja by som rád, lebo je to vlastne na prianie vaše, že by sme nielen raz výročne, ale mohli hlavne o tých duchovných impulzoch a veciach si sa pozastaviť a povedať si ich pri zborovom utížení. Nebude to dlhšie ako 15-20 minút. To nebude diskuzná zborová hodina. Vo štvrtok 9. júna o 6. večer, vždycky ten prvý štvrtok v mesiaci sa teraz už po druhý raz zídeme k biblickému stíšeniu, biblickému zamysleniu a rozpravu, tento raz nad textom z 1. epištoly Petra, 1. kapitoly, tam sú aj tie dva verše, ktoré sme dnes mysleli, ale aj ďalej 13 až 25. Čiže vo štvrtok o 6. kto z vás môže, príďte na hodinové utíšenie nad Božím slovom. Hlavné body, dva body, a tam oslovím aj dvoch bratov, bázeň a strach, to je taký protiklad, bázeň a strach, a potom druhý bod, nepokrytecké milovanie bratstva. A posledný oznam, sestra Iveta Surovčeková bude v stredu 8. znovu operovaná, predlžme na modlitbách nášmu pánovi aj tento lekársky zásah. Myslíme na našich drahých Surovčekovcov. A teraz prosíme, Matúš, poďte nám zaspievať a prihovorte sa nám. Tak sme radi, že sme sa mohli vrátiť po pol roku zo zahraničia a môžeme byť konečne na Liptove. Tak sa z toho tešíme, že aj vás môžeme vidieť a že môžeme vidieť úsmev na vašich tvárach. Tak len aby ste vedeli, že sme radi, že vás vidíme po dlhej dobe. A chceli by sme spievať jednu pieseň. A ako bolo kázané o pravde a o svetosti, tak ja keď som bol v zahraničí a keď som nežil v pravde mal som hriech, tak som veľmi rád spieval túto pieseň, lebo sa tam vyznáva, že prichádzame pred Ježiša a dávame mu všetko. A je to také vyznanie, že predkladáme pre ňoho to, čo je v našom vnútri. Ježiš.
Ďakujeme. To nám tak pristane všetkým, to chvenie srdca, chvenie, ktoré rozpoznať aj v našom hlase, keď sme milosťou ťahaní k nohám Pána Ježiša. A tam môžeme zložiť svoje bremená. Ďakujeme vám, drahí naši mladí. Zakončíme spoločnou piesňou Pane, pusť nás s požehnaním.